us. So back to what I was saying. Could be us. Zdravím vás, znamená pani Menko, a dneska budem odpovedať na vaše otázky alebo na vaše úlohy, takže si gej? Ne. Si noob? Kámo, čo to je za otázku? Ronaldino, ty si chcel vedieť, že si som noob, hej? Tak teraz sa to ide potvrdiť, takže ideme Skywarsy. Kámo, jedno srdíčko. No poď. Ne, jemu sa dobíjajú hápka. Ne, kamo, som vyhrať. Ne, kamo, počúvaj. Vieš čo, ja ťa kašlem, ja to takto overam. Hej. No! Dobre, ale som druhý, hej? Ale som druhý. Takže som potvrdil, že ne som noob, hej? Takže som druhý, hej? Tak prosím, som druhý, hej? Takže... No ja nie, ale tak možno ty. Ja neviem proste. Ja neviem, či mám radšej chleba, alebo rohlík, ale tak... Asi rohlík. Odkedy hrajem Minecraft? Asi tak od 2020. Si debil. Kámo, čo to je fakt za otázku? Aspoň normálne otázky. Koľko sub by si chcel dosiahnuť tento rok? Ako ja by som chcel určite dosiahnuť 100 odberateľov, ale tak keď sa mi to podarí, tak možno aj 500. Odhalíš sa? Buď za 200 tisíc alebo 100 tisíc alebo 1000 odberateľov. Kolik ti je? 54. No, chcel som toto video urobiť aspoň na 10 minút, ale bohužiaľ má to iba 2 minúty, lebo tam nemám moc otázok alebo úloh. Akurát jedna úloha, že či som noob alebo tak. Ale tak ešte vám tu možno niečo hodím, aby to bolo tak do... aspoň do tých 10 minút, alebo ja neviem. Takže zatiaľ čus.